Mexiku sa muž priznal vyšetrovateľom. Rozpúšťal ľudské telá v kyseline. Viac ako 300 ľudí počas niekoľkých rokov. Za $600 týždenne. Len práca. Telá boli naložené do veľkých kovových sudov, naplnených žieravým chemickým roztokom, umiestnené nad plynovým horákom a ponechané do rána. Do úsvitu z človeka takmer nič nezostalo. Zvyšok v podobe zubov a kostí bol spálený benzínom a pochovaný. Len na jednom tajnom nádvorí vyšetrovatelia neskôr našli viac ako 250 kg úlomkov kostí. Tento muž dostal prezývku šéf kuchár podľa národného jedla mäsového duseného mäsa. Tvrdil, že sám nikoho nezabil, len upratoval po iných. Súd mu dal len 10 rokov. Kartely vymýšľajú nové spôsoby, ako ničiť dôkazy rýchlejšie, ako ich polícia dokáže nájsť. Tisíce rodín stále nevedia, čo sa stalo s ich blízkymi. A s najväčšou pravdepodobnosťou to nikdy nebudú vedieť. Podobné schémy boli objavené vo viacerých mestách. Sudy s kyselinou boli ukryté na dvoroch obytných budov, vedľa ihrísk a v garážach na bežných uliciach. Len v jednom mexickom štáte sa stratilo viac ako 15 000 ľudí. Väčšina z nich je dodnes nezvestná. Ich telá už možno dávno neexistujú. Vodcovia kartelu predviedli túto techniku na kuse hovädzieho mäsa. Do 2 hodín celý kus mäsa úplne zmizol. Ľudské telo bolo do rána preč. Bez stopy. Bez dôkazov. Bez mena. Mexické kartely organizujú skutočné výcvikové tábory pre budúcich bojovníkov. Ľudia sú tam privedení a začína sa to, čo nazývajú výcvikom. V skutočnosti ide o úplný rozpad osobností. Najprv je to fyzická námaha a neustály tlak. Urobíte chybu pri rozoberaní zbrane, dostanete ranu. Zdvihnete hlavu príliš skoro, dostanete ďalšiu ranu. Ustúpte, smrť. Poslednou skúškou nie je streľba na terč. Mladí bojovníci majú rozkaz rozštvrtiť telá popravených ľudí priamo na mieste. Každý, kto odmietne, sa stane ďalším. Medzi inštruktormi boli bývalí vojaci a vojaci z najlepších bojových jednotiek. Ľudia, ktorých štát roky cvičil na boj. Teraz tieto vedomosti odovzdávajú kartelom. Pozostali hovoria, že z tábora neexistovala skutočná cesta von. Pokus o odchod sa trestal smrťou. Toto nie je gulag, je to továreň vyrábajúca ľudí ochotných zabíjať na povel. Niektorým boli podávané drogy na zníženie strachu a zlomenie vôle. Po niekoľkých týždňoch sa človek už nemohol sám rozhodnúť, či chce odísť. Jednoducho plnil rozkazy. Keď polícia takéto tábory našla, zanechala po sebe stopy. Nábojnice, putá, hlavne. A kosti. V tom čase sa samotní bojovníci už dávno rozptýlili po celej krajine. Kartely budujú armády na vojenských princípoch. Prieskumníci, ostreľovači, prepadové skupiny, finančníci. Už to nie sú len gangy. Sú to štruktúry, ktoré bojujú efektívnejšie ako mnohé štátne armády. Mexické kartely verbujú deti. Podľa údajov OSN už pre zločinecké skupiny pracuje približne 30 000 tínedžerov vo veku od 12 do 15 rokov. Najprv ich jednoducho požiadajú, aby sledovali, kto prichádza a kto odchádza. Potom im ponúknú predaj. Potom im dajú zbraň. Krok za krokom sa z tínedžera stáva nájomný vrah. Teraz kartely verbujú prostredníctvom videohier. V noci, keď rodičia spia, cudzinec v chatovacej miestnosti ponúka dobrodružstvo, peniaze a rešpekt. Niektorí súhlasia a už sa nikdy nevrátia k svojim rodinám. 15-ročný chlapec z pohraničného mesta povedal, najprv predal tovar, potom mu dali fotografiu a zbraň. Úlohu splnil a po škole ju považoval za bežnú prácu. Za posledných 20 rokov zomrelo v Mexiku viac ako 20 000 detí. Mnohé z nich neboli obeťami. Spúšť si spúšť stlačili sami. Systém ničí tých nešťastných v ich rodisku. Rodiny, ktoré nechceli kartelu odovzdať svoje deti, dostávali výhrážky. Niektorí boli zavraždení priamo pred očami svojich detí. Nejde len o nábor, ide o únos celej mladej generácie. Odhaduje sa, že ďalších 250 000 detí ohrozených náborom žijú v štvrtiach, kde kartely už ovládajú každú ulicu. Ktorékoľvek z nich by mohlo byť kedykoľvek ďalšie. Kartely sa netaja svojimi náborovými snahami, otvorene zverejňujú pozývacie videá. V jednom videu 20-ročný chlapec prehovoril priamo do kamery: idem pracovať ako žoldnier. Dobrovoľne. Mexické kartely sa neskrývajú. Natáčajú popravy, píšu na telá popisky a všetko zverejňujú. Toto nie je náhoda. Je to zámerné posolstvo. Pre všetkých. Odseknuté hlavy nepriateľov sú zverejňované ako bojové trofeje.
Niekedy so správami pre konkurentov, niekedy s menami a adresami obetí. Len tak pre ukážku, z toho sa vyhneme. Platformy majú problém s odstraňovaním tohto obsahu. Kartely používajú emoji, slang a kódové slová, aby obišli všetky filtre. Ak je jeden účet vymazaný, Do hodiny sa na jeho mieste objaví 10 nových. Zároveň tie isté kartely propagujú luxus, vily, drahé autá, exotické zvieratá ako domáce zvieratá. Toto nie je chválenie sa, je to cielená reklama pre tých, ktorí nič nemajú. Výskumníci našli tisíce videí označených kartelmi len na jednej platforme. Nie je to propaganda násilia, je to propaganda životného štýlu, toto funguje najlepšie u mladých ľudí. Kartely si uvedomili, že strach je jeden nástroj a závisť je druhý. Videá s miliónmi zhliadnutí vyjadrujú niečo, čo sa za peniaze nedá kúpiť, obraz absolútnej moci, ktorú človek túži vlastniť. Novinári, ktorí sa pokúsili otvorene informovať o karteloch, boli vyhrážaní a dokonca zomreli. Mexiko je už dlho zaraďované medzi najnebezpečnejšie krajiny sveta pre novinárov. Kartely ovládajú tretinu územia Mexika. Už dávno prekročili rámec obchodu s drogami. Vyberajú dane od podnikov, riešia spory a stanovujú si vlastné pravidlá. V mnohých oblastiach majú kartely skutočnú moc. Polícia im berie peniaze, sudcovia sa pozerajú inám a obyvatelia už dlho vedia, že nie sa komu a kde sťažovať. Len jeden veľký kartel zarobí desiatky miliárd dolárov ročne. Časť týchto peňazí ide do kostolov a na bezplatné jedlo pre chudobných, takto si kartely kupujú lásku obyvateľstva. Spojené štáty označili najväčšie kartely za teroristické organizácie a hrozia útokmi na ich základne. A kartely už pôsobia v desiatkách krajín sveta. To sa týka všetkých, nielen Mexičanov. Kartely si otvorili vlastné banky, realitné kancelárie a reštauračné siete. Peniaze sa perú prostredníctvom bežných podnikov. Niektoré z tovarov, ktoré si kúpite, môžu byť s nimi spojené. Keď je vodca kartelu zatknutý, násilie nekončí. Dramaticky sa stupňuje. Nasleduje boj o moc a ako prví sú zasiahnutí bežní občania. Toto sa už stalo mnohokrát predtým. Drogy predávané takmer po celom svete pravdepodobne prešli ich rukami. Toto nie je mexický problém. Je to globálny systém. Prihláste sa na odber kanála a pozrite si ďalšie epizódy, je to dôležité.